Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Milí televízni diváci, vítajte v Dialógoch ZVTV. Dnešným hostom je tu na štúdiu je Silvia Šuvadová. Vítam. Dobrý deň. Dobrý deň, Silvia. Vy ste známa herečka, teraz už aj spiritualistka. Čo vás viedlo k tomu, aby ste v roku 2002, potom, čo sme vás všetci poznali ako herečku z filmu, Oscarového filmu Kolia, odišli do Spojených štátov? Tak ja som to nemala úplne tak, že som túžila ísť do Ameriky, pretože ja som sa narodila v roku 1973 a teraz som vyrastala počas komunistického režimu a keď sa otvorili tie dvere do sveta, tak som mala akurát tých 16-17 rokov, s čím prišli ponuky aj na modeling, aby som odišla do Milána robiť modelku. Ale ja som vtedy bola prijatá na Vysokú školu muzických umení, takže pre mňa to bola veľká vec a som si myslela, že budem herečka. No lenže to herectvo, aj ten show business je dosť náročné miesto, čo sa týka energií. A ja som vždy bola veľmi citlivý človek. A síce to bolo veľmi pekné, že som hrala vo filme, ktorý získal Oscara, že som mala pomerne dosť práce. Tak ako keby z dnešného pohľadu to už vidím, že som sa začala prebúdzať spirituálne alebo do toho hlbšieho zmyslu života. A tu vtedy nebolo dosť veľa informácií. Nebolo dosť veľa kníh preložených na tieto témy, takže som vlastne nikde nevedela nájsť, čo som cítila, že hľadám. A tak začalo útočiť moje fyzické telo. Ja som vo svojich 25 rokoch mala helikobakter, ochorenie žalúdka. Doktor povedal, že si musím dávať pozor, lebo že sa to môže vyvinúť v oveľa väčšie ochorenie, ale ja som vlastne vedela, že to mám z toho, že ma bolel ten žalúdok z energii, keď som trpela niekedy. Ja som proste žalúdková, niekto môže cítiť bolesť alebo niečo v srdci, ja cítim žalúdku. Alebo som mala chronický zápal močového mechúra, som bola rezistentná na antibiotika. Ale nemohla som spávať, takže jednoducho to ani nebolo, že som chcela odísť. Ja som proste vedela, že takto to už ďalej nejde. Vo svojich 25 rokoch som sa cítila vyčerpaná, chorá, unavená, nešťastná, smutná. Ale aj tak tu bola nejaká ponuka od hollywoodského režisera. Áno, a potom toto som takto bola v takomto nejakom stave, som rozmýšľala a v dolnom Kubíne doslova u maminky a zrazu zazvonil telefón, pevná linka a zavolal mi nejaký režisér z Ameriky, ktorý ma práve videl v tom Koliovi a chcel so mnou natočiť film v Prahe. Takže tak sa to všetko začalo, ako keby tá Amerika si ma zobrala. No a keď som potom šla do Ameriky prvýkrát, tak som na tom letisku, ale LAX, cítila, že aha, tak toto, mám taký pocit, je ďalšia kapitola môjho života. A potom som prišla nazad, požiadala som o herecké pracovné víza a v roku 2002 som sa vydala. Na cestu som si myslela za nejakým ďalším Oscarom možno. Červený koberec, áno. Ale čo sa stalo je, že najskôr som samozrejme sa učila po anglicky, robila som trošku modeling, reklamy a neskôr som začala hrať vo filmoch. Ale potom som zistila vlastne to, že seba si nosím všade so sebou a že aj v tej Amerike som mala hľadať niečo iné ako len ten povrch. Že čiže viac menej Hollywood vás sklamal? Zistila som to, že tie isté veci, pocity, emócie, čo som mala na Slovensku, tak to ako keby sa mi dialo aj tam. A síce som bola aj niekoľkokrát blízko na takých veľkých castingoch na NCIS napríklad, alebo na Bond Girl. Ale to sa nestalo a tak som vlastne ako keby ukotvila v tom takom veľmi nízko rozpočtovom svete. D-čkové, C-čkové filmy. D-čkové. A D-čkové. Oni sú niektoré aj na Amazone, myslím, 5 z tých filmov. A potom som už hrala neskôr aj hlavné úlohy, tak urobila som ich asi 20. Ale to chodenie po castingoch a to hranie v tých nízkych, nízkorozpočtových filmoch, ako keby ma už tiež nenaplňalo. A simultáne
od toho roku 2002 som sa začala zaoberať aj rôznymi tými spirituálnymi smermi a skúšala som si, čo je zákon príťažlivosti. Čo bol ten prvý moment? Prechod na tú spiritualitu. Prvý moment bol to, že som začala bývať vo časti Venice, Los Angeles, u amerického Slováka Borisa a mala som spolubývajúciu, ktorá mi dala do ruky kazetku a povedala, táto kazeta ti zmení život. Ešte taká malinká kazeta, čo sa dávala do prehrávačov. A to bolo učenie od Jerry a Esther Hicksovci, ktorí učia o zákone príťažlivosti. Mm. A cez počúvanie tých kaziet som sa vlastne naučila aj po anglicky. Takže ja som vlastne mohla za rok už dávať prednášky o spiritualite. Výborné. Mm. Dobre, dobre. Takže toto boli tie začiatky. Dočítal som sa vo vašom životopise, že ste stretli so zaujímavými ľuďmi v Los Angeles? Áno, ja som... To je zvláštne, lebo tak človek chodí na tie rôzne akcie, party, alebo som robila aj videoklip so skupinou Beastie Boys, kde bolo niekoľko celebrít. Ale najviac, alebo najbližšie som mala možnosť sa s nimi spoznať, keď som sa stala súčasťou tzv. Spirituálneho Hollywoodu a chodila som na také stretnutia, kde napríklad chodil Jim Carrey, alebo aj Madonna, Jeff Goldblum. Wow, a spoločne toho mám rád, to je vynikajúce. Áno, on je výborný. Jim Carrey sa mi zdá taký blázon, ale dobre, však on je komik. Dobre. Ale tiež má v sebe tú túžbu. On potom založil aj spoločnosť s Eckhartom Tollem, so známym spirituálnym autorom. Aha. Lebo aj títo, ako herci sú väčšinou veľmi citliví ľudia, lebo však pracujeme s emóciami, takže tam tá citlivosť, ak je herec dobrý, tak má hĺbku. Áno, áno. Dobre, ale dočítal som sa aj o tzv. Mystery School. Čo to je? To je niečo ako Harry Potter, alebo čo to má znamenať? Mystery School som objavila okolo roku 2009, kedy som cítila, že z týchto bežných spirituálnych učení alebo smerov chcem ísť ešte hlbšie, že je ešte nejaká iná dimenzia, nazvime to tak, ktorej nerozumiem. A v jednej knihe som sa dočítala o učiteľke Amore Kwan Yin, ktorá má Mystery School v Mount Shaste v Severnej Kalifornii. A to som vôbec netušila, že tá Mount Shasta, keď som tam prvýkrát prišla, že to je úplne ako iný svet, iné mestečko. Tam sú ľudia, ale nie tak ako v LA. Hi, how are you? Áno, áno. Poďme. Viete, ale tam sú naozaj veľmi srdíčkoví a veľmi duchovne založení. Mystery School je niečo také, ako kedysi údajne existovalo aj v dávnych dobách, v Grécku, v Egypte, Aristoteles, Pythagoras, všetky tieto školy existovali, ale do tých škôl sa mohli dostať len ľudia, ktorí ako keby už boli odpútaní aj od tej rodiny, od tých pozemských túžob, že byť herečkou alebo byť bohatý, mať dom na pláži. A vtedy podľa úrovne vedomia boli pripustení do týchto škôl. A ja keď som volala tej mojej učiteľke, že chcem študovať, tak ona povedala, že si neuzemnená, najskôr sa musíš pol roka na štúdium so mnou pripravovať. Tak som si objednala proste materiály a pol roka som každý deň aj 4 hodiny pracovala s tými cvičeniami, čo mi ona odporučila, aby ma pripustila na toto štúdium. Kde som študovala potom 3 roky. 3 roky som sa vracala do tej Mystery School. Čiže máte nejaký diplom alebo nejaký certifikát, že ste teda ukončili Mystery School v Spojených štátoch. Fantastické. To je možno, že veľmi zaujímavé. Ale keď už hovoríme o tej spiritualite, ja mám veľmi rád Jaroslava Dušeka. A je to herec, ktorý hovorí veľmi o spiritualite, meditáciách a tak ďalej a tak ďalej. Ale teraz sme svedkami nejakého takého linču. Ja sa priznám, že neviem sa do toho úplne vžiť, že čo to znamená, že či to sú len nejaké hry, nejakých mediálne hry, by som povedal, alebo čo za tým môže byť? Je to reálna tá kritika Dušeková? Tak Jaroslav Dušek je jednak herecký kolega a jednak spiritualistický kolega. Takže ja mám pre neho len, voči nemu len veľký obdiv a úctu. A súcit s tým, cez čo si momentálne prechádza, pretože to nie je ľahké rozprávať o týchto veciach a niekedy kosa narazí na kameň a robíme rozhovor s niekým, kto sa nás pýta otázky a my z úprimného srdca chceme dať odpoveď, ako si myslíme, že je teda najlepšia. Za seba ale rozprávame. Ten lynch bol na základe toho, čo hovoril o rakovine a liečbe. Áno. A ten moderátor v podstate
to dala aj do titulku a urobil z toho, čo urobil. Ja viem, aké to je mať takýto masový mediálny lynč a preto proste mám veľký súcit a jednoducho ľudia, je ťažké rozprávať o týchto nových veciach. Každý má na to iný názor, lebo niekedy to môže proste zasiahnuť človeka na nejakom takom citlivom mieste a vtedy sú rôzne rade reakcie. Preto ja osobne neodpovedám na niektoré otázky. Ako hovorí sa aj v Amerike, proste každý spirituálny líder alebo coach vraval, že najväčšia podpásovka, kedy rozprávame o energiách alebo o nejakom vytváraní si reality je, a čo malé deti, ktoré sú choré. O tom sa hovorí, že najväčšia podpásovka. Ja osobne viem, že my nevieme všetko, môj názor. My nevieme, aký je ten plán mojej duše. Pýtali ste sa na tú Mystery School. Tiež by som povedala, že tá moja učiteľka Amora Kwanin, keď má všetky tieto náradia, bude žiť do 150 rokov. Ale ona, ja som bola jej posledná študentka, keď mala 62 rokov, a skončila svoju životnú puť na Zemi. A vtedy som mala veľké pochopenie, lebo som si povedala, aha, čiže to nie, že ona niečo zle robila, že mala negatívne myšlienky, že sa jej nechcelo, že nie. Ona, ten plán jej duše bol... Presne tak. Mm-hmm. Bola tu na 62 rokov, aby proste dostala tých študentov. Nás nebolo veľa. Áno, nás tam bolo niekedy dve. Sme boli v nejakom leveli. Maximálne nás tam bolo 13. Ale ona nás proste dovedla tých ľudí, kde ich mala dovesť a potom odišla. Takže nie každý má kontrolu nad tým svojim životom. Ale toto je samozrejme veľká téma a veľmi citlivá, takže... Čiže nebudeme sa baviť o tom, lebo ja som si vždy myslel, že ak sa človek určitým spôsobom k určitej chorobe postaví pozitívne, že môže ju nejakým spôsobom poraziť. Ako teraz neviem, že či vy by ste k tomu niečo chceli povedať, ale ja som to, toho Dušika pochopil tak, že vlastne keď sa človek k tomu životu postaví nejak pozitívne, tak teraz neviem, že či to je nejaký vyšší level, že teda ja si uvedomím, že dobre, žil som toľko rokov, menej ako dajme tomu ostatný, ale urobil som viac, alebo dosiahol som na Zemi to, čo som mal dosiahnuť. Ale ja neviem, stalo sa ako, že napríklad jeden človek, ktorý robil reklamu nemenovanej značke cigariet Marlboro, ten, čo fotil tie plakáty, tak ten zomrel na rakovinu plúc, nie? To je zaujímavé tiež, že... Mm-hmm. Alebo, neviem, vy ste hovorili o tom, že nejaká tiež spiritualistka, že zomrela. Presne. No, takže... Áno, no... Nebudem sa baviť a vyjadrovať k Jardovi, hej? Že rozumiem, že je to ťažká situácia, určite keď na ňu takto idú tie jeho energie, lebo sama som to zažila. Ale keby toto, čo ste vy povedali, tak je to presne o tom, áno, že bola veľká učiteľka v Amerike, Debbie Ford, ktorá bola nádherná, učila shadow work, hej? Že práca s tieňmi. A nakoniec sama dostala onkologické ochorenie a 2 týždne pred odchodom z tejto planéty bola na Oprah Winfrey Show a Oprah jej dala tú otázku. Ako je možné, že učiteľka, ktorá učila o tieňoch, ktoré si musíme nájsť, aby sme mohli dlžiť a byť zdraví, odchádza v takomto stave, v takomto relatívne mladom veku. A ona povedala, že sú isté tiene, ktoré nevieme vidieť. A preto v podstate to jej učenie, ako keby povedala, že ona bola lepšia v odhaľovaní tieňov ostatným ako svojich vlastných. Aha. Zaujímavé. Ktoré vlastne to všetko... Takže je nejaká taká vyššia moc a to ego ľudské je niekedy tak ukryté, Dušanko, že my... Ja sa neodvážim tvrdiť, že ja budem tu žiť do 150 rokov. Jasne. Ja dovrším osvietenie v tomto živote. Ja sa snažím proste každý deň robiť to najlepšie, čo môžem. Vyvíjať sa, pracovať so sebou. Áno, s tými myšlienkami, s tými emóciami, s tým fyzickým telom. Pomáhať ľuďom, podeliť sa o to, čo ja viem. Ale aký je ten môj plán duše? Že ja by som nedala nikdy vyhlásenie, že ja budem len zdravá. Lebo niekedy aj tá choroba sa hovorí, že aj tá teplota je tu preto, aby sme sa posunuli do ďalšieho levelu. Ja som napríklad pred 2 mesiacmi bola veľmi chorá, som úplne stratila hlas na 10 dní, aj som šla na antibiotika, len preto, aby som potom bola ako keby poslaná, že som šla, ale silom som cítila, že mám ísť do ďalšej takejto školy do Portugalska, kde som sa dostala zase do iného levelu bytia. Ale aj predtým som musela ako keby spomaliť, vyčistiť cez tú chorobu niečo. Čiže
A zdravo sa stravujem. Nie je to preto, že by som bola zlá, nespávala, fajčila, pila. Hej, proste jednoducho som ako keby musela byť na chvíľku chorá, lebo som potrebovala ísť do ďalšieho, pomerne dosť iného levelu, ako som bola práve cez tú chorobu. Čiže tie choroby ja niekedy nevidím tak, že ja nikdy nebudem chorý, lebo sa starám o seba. Tie choroby nám tiež niekedy prídu, lebo musia a nemáme ako keby nad tým vplyv. To si ja myslím. Áno, áno. No, mňa veľmi zaujalo z toho vášho životopisu, že učite ľudí meditovať. Prečo si myslíte, že meditácia je dôležitá? Pretože pre mňa to je jedna úplne neznáma vec. Ja som v tomto úplne čistý, takže ja by som chcel vidieť, že čo je to meditácia, ako meditovať, prečo meditovať, čo sa tým dosiahne? Tak meditácia a mne osobne bez zveličovania mne zachránila život. To, v akom stave som prišla do Ameriky, tak to bolo naozaj veľmi, veľmi zlé. Mne v podstate s mojím mechúrom, čo je vlastne z môjho pohľadu druhá čakra, ani s mojím žalúdkom, čo je tretia čakra. Tie čakry, to ešte si povieme. Dobre. Mne s tým lekári nevedeli pomôcť. Čiže vlastne cez tieto meditácie, to znamená, že my počas bežného dňa sme s tou pozornosťou vonku. Áno, vidím túto krásnu pologuľu, vidím vás, vidím nášho úžasného pána technika, vidím túto kameru. Možno si môžem predstaviť, že tam mám domov, tam je Amerika, toto, ale stále som ako mimo. Takže my sa musíme dostať donútra, do nášho tela, kde po istom čase dochádza k nejakým takým procesom, kedy si začíname všímať svoje myšlienky, pocity, kde sa zrazu sústredíme na tie jemnohmotné energie, ktoré sú vnútri v nás, lebo to už asi vedia všetci, že my sme vlastne energia. Toto je energetický vesmír. Takže zvonku, kde vlastne mám pocit, že toto všetko tu vonku, táto realita je nejaký projektor toho, čo je vo vnútri v nás, by sme sa cez tú meditáciu práve mali dostať a začať sa seba poznávať. Lebo spoznaj sám seba je, si myslím, tá najmúdrejšia veta, aká bola povedaná asi. Predpokladám, že tá meditácia musí prebiehať v nejakom tichu alebo možno aj v tme? Áno. Či to je jedno? Sú rôzne meditácie. Niekedy možno, že trošku na škodu je fakt, že ľudia si myslia, že meditácia znamená, že utišenie svojich myšlienok. Hej? To nám ako z tých východných filozofií chodia takéto návrhy. To vôbec nie je pravda, lebo ja to moje 25-ročné skúmanie toho mojho vnútra a sveta okolo potom, ako sa menil ten svet okolo mňa, keď sa menilo to vnútro vo mne, s čím som sa ja naučila pracovať, tak ja mám pocit, že keď máme emócie, niekto ich môže cítiť v žalúdku, niekto v srdci, tak tie emócie sú ako keby tá ženská časť, dajme tomu Boha alebo stvoriteľa, tá magnetická, ktorá svojou magnetickou silou priťahuje tie myšlienky. Čiže ja naopak hovorím, my sa musíme naučiť pracovať s emóciami, aby sme magneticky priťahovali iný druh myšlienok. A potom sa už dá aj, že keď si chceme len tak oddychnúť, tak sa dá, že si vypneme myšlienky a len si tak pobudneme v tom takom tichu. Samozrejme, že ako ste sa pýtali, na začiatku človek chce ticho. Možno aj tomu. A vyrušuje ho aj brechanie psa. Ale ja už dokážem meditovať alebo sa utíšiť kedykoľvek, z akýchkoľvek okolností a už ma niečo len tak nevyhodí. Samozrejme, že počas šoferovania by človek nemal meditovať alebo tak ďalej. Áno, to je veľmi zaujímavé, ale o čo meditovať? Lebo je aj to meditácia, keď ja chodím, ja som bývalý športovec, plávec a tak ďalej, chodím každé ráno, dajme tomu, alebo každé druhé ráno chodím plávať a teraz plávam v tej vode, som sám a teraz rozmýšľam o tom, čo som urobil včera, čo mám dnešný plán, čo zajtra. Nejdem do nejakých hĺbok, ale rozmýšľam nad sebou, že či som to urobil dobre tamto, a aký mám plán, kedy sa toto dá dosiahnuť. Aj to je meditácia, alebo to je len taký zbežný far plán? Povedala by som, že je to druh meditácie. Mm-hmm. Lebo hovorí sa, že tá absolútna meditácia je byť v meditácii počas celého dňa. Počas celého svojho bdelého stavu všímať si, aké mám teraz myšlienky, čo robím. Dobre, sústredím sa na to, že čo mám robiť zajtra, ale som si vedomý toho, že teraz sa sústredím toho, na to, čo mám robiť zajtra, že nie som obeťou toho, že proste niečo preberá nado mnou kontrolu, lebo problém je to, že žijeme vo veľmi komplikovanej dobe. Určite áno. Kedy sa toho veľmi veľa deje. A pokiaľ sa nebudeme poznať sami seba, pokiaľ nebudeme vedieť pracovať so svojimi emóciami, myšlienkami, tak potom, keď sa niečo stane a niekto zvonku príde a zmanipuluje nás a vyvolá v nás ten strach, tak
nás môžu kontrolovať. A zrazu nám oni povedia, že čo máme robiť a my to urobíme. Takže aby sme boli silní sami sebou, aby sme vedeli, čo máme robiť, keď príde ďalšia kríza, tak musíme sa poznať, musíme stráviť sami so sebou a hlavne v sebe dostatok času. A na to sú práve tie meditácie. Mám teraz aj webovú stránku www.silviasuvadova.sk a tam práve nahrávam profesionálne aj s hudbou rôzne meditácie. Ja som veľkým zástancom napríklad uzemňovania, že my sme akože bytosti z vesmíru, alebo vesmírne energia, ale sme aj na planete Zem, čiže sme pozemšťania hlavne a v prvom rade, takže sa musíme vedieť spojiť s tou pôdou. Ja napríklad každý deň chodím po tráve, teraz v lete sa to dá bosa a učím teda uzemňovanie, alebo učím, napríklad máme tie čakry a toto, tretie toto oko. Toto je pre mňa veľká neznáma, čakry. Čakra. Čo je čakra? Čakra v sanskrite znamená koleso. Čiže čakra doslova znamená, že to koliesko, ktoré sa točí. A v našom tele máme 7 základných čakier. Prvá nás spája so zemou, druhá to je v podbrúšku. Tam sú napríklad tie sexuálne energie alebo tvorivosť. Tretia to je zase naša sila. Štvrtá srdiečko. Napríklad šiesta medzi našim obočím to je vnútorné videnie alebo intuícia alebo tretie oko. Na to mám tiež veľmi peknú meditáciu, kde rozvíjame svoju intuíciu, aby keď nám niekto chce niečo povedať, tak hneď neposlúchneme toho človeka. Keď nám niekto povie, rob toto, choď tam, tak jednoducho máme svoj vlastný sedliacký rozum a ten rozvíjame proste aj tým, že pracujeme s tými všetkými čakrami a tak ďalej. Dobre, tak toto sú zaujímavé témy, konečne som sa obohatil o niečo. Lebo... Ja, že ja mám priateľa, ktorý práve napráva čakry. Dá sa aj také niečo, alebo dá sa takéto niečo robiť? Teda on mi to hovoril, ale ja pravdu povedať s tomu naozaj veľmi... Áno, no ľudia niekedy neveria tomu, že čakry sú reálne. Oni si myslia, že čakry, že to je nejaký hypisácky výmysel, ale čakry sú tu už niekoľko tisíc rokov, niektorí ľudia ich dokážu vidieť, ja ich veľmi presne dokážem cítiť, lebo s nimi pracujem už 20 rokov. A keď niekto ako váš kamarát hovorí, že ich napráva, tak zrejme ich čistí. Áno, čistí ich. Čistí. Ja učím ľudí, ako si ich čistiť sami sebe. Napríklad sme mali workshop, Zoom workshop, kde bolo 42 ľudí, z toho 41 žien, jeden muž. Ja by som povedal, že k vám príde na úplne opačný pomer. Akože. Ale to sme hovorili o druhej čakre, kde sú práve sexuálne energie, závislosti, kreatívna energia. My muži nepotrebujeme. Takto. A ja si myslím, my vieme všetko. Že muži si myslia, že nepotrebujú s tou sexuálnou energiou, že to majú proste na poriadku, ale my ženy to vnímame úplne inak. Takže ja som napríklad mala veľmi pekný workshop, kde učím to, že napríklad vnútri v tej čakre môžeme mať nasťahovaných ako keby energie cudzích ľudí. My, čo sa mne dialo, Dušanko, keď som odišla do Spojených štátov a som mala tie žalúdočné problémy, ja som bola ako taká, to sa volá, že spirituálna špongia. Ja som nasávala energie a čistila som cez seba aj cudzích ľudí. Druhých. Aj druhých. Takže v nás môžu byť všelijaké traumy, všelijaké skúsenosti z minulosti, z detstva zaseknuté a našou úlohou je to objaviť a povyberať a počistiť. A na to napríklad čakrový systém, a to sa dá na internete už hneď dohľadať, je spojený aj s našimi žľazami, lebo čakra, dajme tomu srdečná čakra, keď sa krúti zdravo, tak vyživuje svojou energiou, lieči a stará sa o naše srdiečko a o naše pľúca. Čiže kým my žijeme, naše čakry sa krútia. Napríklad, keď je druhá čakra krásne otvorená, tak vtedy, keď je žena v súlade s tým, že je žena, so svojou identitou, tak so svojím sexom, hej, v angličtine sa povie sex, žena alebo muž, po hlavie, tak vtedy ľudia chcú s ňou byť, hej, ale keď tam je nejaká disharmonia, tak človek sa stiahne, dokonca tú auru, to také energetické vajíčko si stiahne, hej, to veľa autistov, hej, sa boja sveta, tak sú stiahnutí, hej, alebo introvertných ľudí, alebo nedôverujú, takže sú stiahnutí, čiže v podstate tá každá čakra by mala byť zdravo fungujúca, aby mohla dostatočne vyživovať tou energiou z vesmíru alebo od nášho stvoriteľa tie príslušné orgány. Čiže ja, keby som mala, že ako sa naozaj liečiť, niekto povie, už keď to zoberieme ďalej, že
práca s vnútorným dieťaťom, meditácie, ale ja poviem, tam, kde je všetko, či už veríme v minulé životy alebo nie, sú čakry. Čakry, to je tá energetická úroveň toho všetkého a to potom súvisí s našim žľazovým systémom, nervovým systémom a plus s našimi orgánmi, ktoré sú okolo tých čakier. Takže to absolútne liečenie, keď niekto chce začať úplne od toho koreňa, všetkých koreňov je v tom čakrálnom systéme, ktorý ja učím ľudí, alebo teraz máme aj kurz, alebo výlety a tak ďalej. Veľmi zaujímavé. Ma zaujala tá časť, čo ste hovorili, že teda sme buď z vesmíru, alebo sme spojení s vesmírom. Ja som tu mal predčasom jedného vedca, filozofa, ktorý napísal knihu, kde sa hovorilo, že áno, že prišli mimozemšťania na Zem a že vlastne nechali tu nejakú časť svojich ľudí a oni boli akýmisi takými učiteľmi nás, teda našich predkov a učili ich morálke a takýmto základným veciam. Takže naozaj to prepojenie s tým vesmírom by to asi malo byť. Dobre, ale keď teda odbočím od témy teraz, hovorili sme na začiatku o herectve, hovorili sme o tom, že teda ten Hollywood naspäť a tak ďalej. Čo teraz? Máte nejaké ešte ambície v rámci herectva? Tak ja som vždycky hovorila, že pokiaľ si človek chce riešiť nejaké svoje strachy alebo pocit nedostatočnosti alebo pocit odmietnutia, tak sa má inkarnovať, teda zrodiť ako herec, lebo my a ja proste tie castingy v tom LA veľakrát človek počuje, že nie, hej. Mm-hmm. Tak herectvo je v tomto trošku nevďačné povolanie, že musíte čakať, až ste pozvaní do toho projektu. Takže ja som rada, že už nie som na tom závislá, že už nemusím neustále čakať, že mám svoju vášeň a to je naozaj, že pomáhať ľuďom a podeliť sa s týmto všetkým, s ľuďmi, ktorí to tak cítia, ktorí si ma nájdu alebo ku mne prídu. A to herectvo si už nechávam tak, že ak teda sa to má stať, tak sa to stane. Nedávno som točila niečo. Mala som jeden filmovací deň, tak som si to pripomenula s úžasnými hercami. Nechávam to otvorené. Ale nie som už od toho závislá, ale samozrejme, že keby prišla nejaká pekná rola, tak, tak to zvážim. No, zaujímavé. Dobre, ja som sa dočítal na tej vašej webovej stránke, že teda robíte nejaké kurzy. Mm-hmm. Zaujímavé. Čo to je za kurzy, keby ste to tak skrátke? Áno, tak robím rôzne kurzy, napríklad online kurzy. Teraz v auguste robíme také, že transformačný august, kde každý deň posielam ľuďom nejaké cvičenie, lebo verím v to, že tá pravidelnosť, tá disciplína prinesú nejaký výsledok. Vás pozývam, Dušanko, môžem vám poslať prihlasovacie údaje, keby ste chceli každý deň si niečo skúsiť. Mm-hmm. Ja to vždycky koncipujem tak, že niekto môže povedať, že začiatočník a pokročili, ale ja si myslím, že dnes sa to tak mení a zrýchluje na tej zemi, že niekto sa môže proste zrazu prebudiť. Niekto, kto pred 10 rokmi si možno aj zo mňa robil srandu a zrazu, aha, cez nejakú krízu životnú, alebo sa to nejak tak stane, že sa ten človek prebudí alebo precitne a zrazu to začne veľmi zaujímať. Mm-hmm. Veľa ľudí takto prišlo ku mne, takže začiatočníci pokročili, všetci sú vítaní a plus robím aj výlety, napríklad v auguste ideme tiež a pôjdeme aj neskôr, ak bude záujem, do Salzburgu, kde je jedno z najsilnejších miest na planete Zem, vrch Untersberg. Mm-hmm. O sile tohto vrchu, keby si to človek chcel doštudovať, ale je to aj na mojej webovej stránke. No, no. A je tam, ja som študovala dosť a je tam dosť tých článkov aj odkazov. O sile tohto vrchu vedel aj Ríšsky vodca? Áno. Keď to tak nepovieme meno. Áno, nebudeme hovoriť. Adolf, alebo čo? A on tam mal vlastne postavené sídlo, ktoré dostal údajne na 50. narodeniny. Mm-hmm. Ja som mala 50 rokov pred pár mesiacmi. Gratulujem do toho. Ďakujem pekne. A to, volalo sa to Orlie hniezdo. On sa díval na tie Alpy a na to všetko a myslel si, že môže ovládnuť svet, lebo naozaj ten Untersberg tam, keby si to niekto chcel dohľadať, sa dejú tiež také anomálie, že sú tam vraj časové portály,
portály do iných dimenzií. V roku 87 tam sa traja muži stratili a našli sa na druhej strane planety, niekde v nejakom oceáne. Vôbec nepamätali, ako sa tam dostali. Ľudia tam vidia proste UFO, škriatkov. Jednoducho, to je zázračná hora. Každý rok okolo 14. augusta sa tam údajne strácajú ľudia a potom sa niekde nájdu. Veľmi zaujímavé je to a ja napríklad som tam bola v Lani, v tom Salzburgu a som šla aj na ten vrch a mala som jednoducho veľmi silný zážitok, ako keby mi niečo tlačilo, ako ja to volám na kornú čakru a úplne ako v tom, keby vám niekto dal elektródy a potom zrazu začala cez mňa prúdiť kreatívna energia, začala som písať, úplne sa niečo so mnou dialo, takže sa tam chcem po roku teraz vrátiť aj so skupinou ľudí a vidieť, že čo sa to tam vlastne deje a že či tam môžeme mať aj viacerý takéto zážitky, ako som ja mala pred rokom. Mimochodom, ja som pracoval svojho času v Číne a tam som spoznal majiteľa cestovky, ktorý organizoval špeciálne sem do Európy na toto miesto turistov, takže neviem, možno ste tam stretli, keď ste tam boli, alebo stretnete veľa Číňanov, takže to ako naozaj tí tam chodia veľmi v hojnom počte. Ja ešte poznám jedno takéto miesto a to je práve ten vrch Mount Shasta, kde som študovala na mystickej škole a tam zase Japonci veľmi radi chodili. A tam sa tiež hovorí, že to je bývalá Lemúria, ako bola Atlantída, tak bola Lemúria a že tam sú bytosti svetla pod tým vrchom. Takže tiež sa hovorí, ako ten váš kamarát ufolog hovoril, že človek by nemal ísť za istú hranicu na ten vrch, lebo že sa mu niečo môže stať, že je to posvetné. A americkí indiáni, oni vždycky vedeli, tam žijú. Tak k tomuto mám príbeh, pretože on hovoril, tento pán filozof, že existuje v Tibete jedna hora, tá vyzerá úplne ako pyramída, a ktorá má určité predpoklady k tomu, aby bola veľmi zaujímavá, lebo vzdialenosti od napríklad severného polu a tak ďalej, od niektorých pyramíd sú veľmi rovnaké, približne veľmi, veľmi, veľmi podobné, ale čo je zaujímavé, tak tam veľmi ťažko vydávajú Číňania povolenky, aby ľudia mohli liesť hore. V Tibete, to už sme videli, tam ide 5000 ľudí naraz a idú hore, idú po kopcoch na tie najvyššie kopce, ale pán Messner, svetoznámy to horolezec, dostal povolenie, aby mohol na túto horu vystúpiť a nakoniec ho tibetskí mnísi prehovorili, aby tam nechodil, lebo údajne jednak tam veľmi rýchlo plynie čas. Čím bližšie k tej hore je človek, keď vylezie na ňu, tak za 60 minút o 60 rokov zostarne. Je to veľmi, veľmi zaujímavé a nepochopiteľné, ale tento Messner, ktorý bol mimoriadne ambiciózny človek, on vyliezol teda všetky 8000, ktoré tu sú, a tam neišiel. Títo tibetskí mnísi ho prehovorili. Takže to sú zaujímavé miesta, údajne. Vnútri sú vraj ešte mimozemšťania. Takže uvidíme, čo z toho ešte bude. Však ako z tých mimozemšťanov sa ľudia krysi smiali. Aj mne sa smiali, keď som o tom hovorila. A teraz normálne na amerických televíziách sa už bežne vysiela, že je tam nejaká mothership, nejaká veľká loď vesmírna a asi sa niečo chystá a tak ďalej. Takže ako keby nás už aj tie americké mainstreamové televízie, médiá postupne pripravujú na niečo a už je to, už to púšťajú po troške, takže no, je to zaujímavé, lebo údajne sa aj americký prezident, niektorý z tých prezidentov, áno, starší, teda, že sa stretol s týmito mimozemšťanmi. A údajne aj ten, čo v tých Alpách má to orlie hniezdo. No. O ktorého meno ani nejdeme hovoriť. Údajne aj on mal nejaké UFO a všetko. Nehovorí sa iba meno dvoch redaktorov v teatri, ale tohoto meno môžeme povedať, je to Adolf. Dobre, a druhé meno musíme. To vieme, ale to je zaujímavé. To je zaujímavé. No tak neviem, no hercov a herečiek sa vždy pýtajú na záver, že no a keď ste mali vysnívané role herecké a tak ďalej, tak neviem, či u vás to je ešte toto reálne, táto otázka, alebo možno otázka, že teda po čom ešte túžite? To je veľmi zaujímavá otázka. Mala som úžasné sny a chcela som byť Bond girl. To sa mi skoro podarilo. Som bola medzi 10 poslednými dievčatami. Ale ako časom a hlavne touto vnútornou prácou na sebe sa veľmi menia hodnoty. A ja som si, ako mám úžasného kamaráta v tej kalifornskej malčasti, ktorý hovorí o štyroch druhoch prebudenia alebo precitnutia do toho hlbšieho zmyslu života.
môže sa stať niekedy zázrak, hej, ako Eckhart Tolle, ktorého som už spomínala, on jeden deň chcel spáchať samovraždu a druhý deň stál a bol osvietený a odvtedy učí ľudí, ako mať ten stav, len ako keby on ten proces sám nezažil, hej, on len rozpráva o tom stave a veľa ľudí to nevie nasledovať veľmi dobre. A potom niektorí ľudia používajú rôzne halucinogénne huby alebo prostriedky, ktoré niekomu môžu pomôcť, ale ja som napríklad mala kamaráta Darila, ktorý si dal jednu tabletku pred rokmi, hej, sa chcel mať spirituálny zážitok a 5 rokov proste mal halucinácie. Takže to tiež neodporúčam a potom môže byť taká postupná práca na sebe, alebo človek precitne sa prebudí niekedy pri nejakom emočnom šoku, že napríklad stratí zamestnanie alebo nejakú blízku osobu. Vyhoretosť napríklad. Teraz počúvam o tom veľmi často. A človek zrazu, myslím, že Euka Černá, hej, ktorá bola kedysi moderátorka, tiež mala proste zážitok veľmi silný, kedy bola vyhorená a potom zrazu sa dala na spirituálnu cestu. Takže ja som to mala vždycky tak, že som tak postupne pracovala. Vždycky som si myslela, že sa prebudzam a pracujem na sebe tak postupne, ale minulý rok sa mi stala jedna udalosť, o ktorej ešte úplne nie som pripravená hovoriť, kedy som v podstate šla do toho kvantového skoku, do toho emočného šoku kvôli nejakej udalosti, ktorá sa stala v mojom živote. A to ma posunulo do úplne iného levelu bytia, kedy vlastne tá moja túžba je naozaj byť tu na tejto planete tak dlho, ako tu mám byť, pomôcť čo najviac ľuďom, ktorí chcú, aby sa niečo naučili alebo chcú proste počuť to, čo ja mám dať. A uvidíme. A to je všetko. Ďakujem pekne. Čítal som ešte na záver, predsa len, čítal som na vašej stránke, že ste mali veľmi dobrý vzťah s vašou babičkou. Čo vám dala vaša babička? Lebo ja mám teraz vnúčika, ja chcem sa vyvarovať nejakých takých šokov, aby som ho úplne neničil, ale aj niečo naučil. A neviem, niekedy som taký zmetený z toho. Moja starka bola vlastne úplne jednoduchá, pozdravujem do nebička, žena, ktorá zdanlivo sa starala o záhradku, nemala rada pozeranie televízoru, len proste sedela a celý deň ďakovala slníčku. Mm-hmm. To bola jej meditácia, vlastne teraz to už vidím, za to, že nám svieti. Mm-hmm. A keď odišla do nebička, tak mňa to zasiahlo, potom som aj šla do Indie, aj som vlastne na rok odišla z Los Angeles. A jeden taký, sa to volá, že channeler, že je napojený na tie vyššie informácie, mi povedal, keď som sa bola pýtať, prečo ma ten odchod tej mojej starkej tak zasiahol, že tá starka bola údajne v minulom živote jeden velikánsky guru a že všetci ju obdivovali, aj ja, a že v tomto živote sme sa rozhodli narodiť sa ako vnúčka starka, aby sme vymazali tú sféru toho obdivu. A naozaj tá starka, keď som si to potom s touto informáciou premietala, tak všetci ju vykali. Všetci ju tak rešpektovali, až sa jej trošku báli. A jedine ja a moja sestra sme s ňou mali taký kamarádsky vzťah. No. Aj niekedy ste sa pohádali? Nie. S ňou nikdy. S ňou nikdy. Vy sa s vnúčatkom... Ja niekedy, keď je tvrdohlavý. Áno. Ale ja si myslím, že každý by mal byť taký, aký má byť. Mm-hmm. A že tá láska nás bude viesť tým správnym smerom. Si myslím, že tá láska a svetlo. Ja inak, Dušanko, vrátim sa k tej otázke, ste sa pýtali, že čo by som si tak želala, čo je moja túžba. A možno by som naozaj tak planetárne povedala, že by som chcela, aby sme sa dožili a aby ten vek, kedy nebudeme súdiť druhých alebo určovať nejakú mieru ich úspešnosti podľa toho, koľko majú peňazí, ako vyzerajú, aké majú telo, koľko majú titulov, že nebudeme človeka súdiť podľa tohto, ale že budeme oceňovať nejakú veľkosť vedomia alebo to, aký je ten človek vo vnútri, aké má srdce. Takže dúfam, že tá dimenzia lásky a svetla, že to bude naozaj nielen sen, ale skutočnosť na tejto planete.
To je pekné na záver, vynikajúce. Ja dúfam tiež. Držme si palce, aby k tomu došlo a došlo čo najskôr. Takže ďakujem veľmi pekne za pekný rozhovor a držím palce v živote. Dobre, ďakujem pekne, Dušanko. Nech sa páči. Všetko dobré, ďakujem.